Odkedy sme prvýkrát videli Veroniku a Michala spolu, vedeli sme, že tento deň príde. Ich príbeh je naozaj milý. Isto nemáte taký blízky vzťah so svojimi susedmi, ako mal Michal so svojou susedkou Veronikou. Začalo to úsmevmi, vymenenými v chodbe v bytovke, spoločným venčením a prvou spoločnou večerou, kedy Michal očaril Veroniku svojim kuchárskym umením. V mnohých aspektoch sú si veľmi podobní, no majú aj svoje odlišnosti. Veronika potrebuje čas pre seba, zatiaľ čo Michal je sociálny motýlik. A to je práve to krásne. V tomto manželstve sa stretli dvaja ľudia, ktorí sa navzájom doplňajú. Silné stránky každého z nich sa spájajú a pomáhajú im spoločne prekonávať životné skúšky. Každý deň učia jeden druhého, ako sa stať lepším partnerom a aj človekom. A čo je najdôležitejšie, robia to s úsmevom a s humorom. Dnes, milí Michal a Veronika, zverujete jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo, svoje šťastie i svoje nádeje pre ďalší spoločný život. No sa pýtam vás, Michalachky, či chcete byť v manželstve s prítomnou Veronikou Bebiakovou? Áno, chcem. Pýtam sa vás, Veronika Bebiaková, či chcete byť v manželstve s prítomným Michalom Lachkým? Koľko črepov ostane na zemi? Toľko detí pribudí. Presne tak, presne tak. Alebo psíkov. Užíme si spolu dnešný deň a správame ho pre našich novomanželov nezabudnutelným. Pripíme si spoločne na tento nádherný pár Veroniku a Michala. Nech je ich manželstvo plné radosti, lásky a nezabudnutelných chvíľ. Na zdravie novomanželom.